Nedelný podvečer patril novej publikácii Čas mal vtedy príchuť večnosti. Občianske združenie Ex Libris ad Personam Hlohovec predstavilo 20. júna toto knižné vydanie o významnom českom spisovateľovi Jánovi Vladislavovi, ktorý svoje detstvo prežil v Hlohovci. Mal vtedy čas príchuť večnosti? V časoch Jána Vladislava určite áno, ale ja si myslím, že v každom období má čas príchuť večnosti, keď to dané obdobie vie človek prežívať naplno. Ale ak sa máme vrátiť do obdobia života Jána Vladislava v Hlohovci, čo bolo v 20. a začiatok 30. rokov minulého storočia, tak práve táto publikácia, ktorá nesie už spomínaný názov, sústredí štyri texty, kde práve Ján Vladislav spomína na Hlohovec ako mesto svojho detstva, mesto svojho narodenia. Ex Libris ad Personam Hlohovec je vydavateľom knihy, jednej z viac, mnohých kníh, ktoré hovoria o Hlohovci, ktoré vznikli v literárnej dielni Maroša Kamenčíka. A my sme veľmi tomu šťastní, pretože to naplňa vlastne naše ciele toho združenia nášho, aby sme objavovali pre Hlohovčanov nové osobnosti, alebo teda osobnosti už zabudnuté Hlohovca, ktoré významne ovplyvnili život, či už u nás, alebo niekde inde. Aj napriek tomu, že kniha nie je na pohľad rozsiahla, získať potrebnú dokumentáciu bol náročný a zdlhavý proces. Najkomplikovanejšie bolo v podstate získať povolenie a vydať tieto texty. Sú to štyri spomienkové eseje, naozaj veľmi vydarené, veľmi autentické a prenášajú nás práve do tohto obdobia začiatku 20. storočia a sú doplnené dvoma štúdiami. Riaditeľ vlastne jedného múzea, pán Jozef Urmínsky, píše o Hlohovci práve v tomto období, v čase, keď Ján Vladislav tu žil, a ja som pridal jednu literárno-historickú štúdiu. Kniha je doplnená aj o fotografie, ktoré vytvoril Erik Knotek. Snažili sme sa zachytiť vlastne Hlohovec takým retro nádychom z tých obdobia, vlastne, keď ten Ján Vladislav pôsobil v Hlohovci. Hralo nám do toho celkom také melancholické novembrové počasie, takže to bol taký ten účel tých fotiek, aby to pôsobilo tak dobovo. Večer hudobne ozvláštnila aj Lívia Doležalová. Hádzali mi chlapci čeršne za blúzku. Prezentácia knihy sa uskutočnila v záhrade kaviarne na Podzamskej ulici, čo počiarklo príjemnú atmosféru. Veľmi príjemné to bolo, naozaj, to prostredie je úžasné. Aj celá tá téma ako pre mňa veľmi prekvapivá, pretože nepočula som predtým o tomto človekovi, že máme takéhoto slavného rodáka. A v podstate aj to, ako vlastne opisoval ten starý Hlohovec, mi je veľmi blízke, pretože mi to pripomína vlastne to, čo mi rozprával otec. V tomto teple človek ako premýšľal, čo dnes za program vymyslím, a teda našiel som na internete pozvánku na túto udalosť, tak som sa aj zúčastnil a myslím si, že veľmi príjemné počúvanie, a taktiež sa mi veľmi páčila tá myšlienka pána básnika, že nie sme priputaní v nejakom mieste, ale k času, hej, že čiže pre mňa to bolo veľmi akože také, že sa s tým viem stotožniť. Publikáciu Čas mal vtedy príchuť večnosti si môžete zakúpiť vo vlastivednom múzeu a v knihkupectve na ulici SNP v Hlohovci. Pre Hlohovskú televíziu Lada Ďuricová.